Všetkých vás pozdravujem z Kvetinárstva Thália. Včera v noci nám prišiel plný kamión kvetov z Holandska. 43 vozíkov kvetov. Poďte so mnou, všetkých vám teraz ukážem. Larix, jedle gaštetaný, liesky, orechy, vrba, albízia, cercis, brezy, metasekvoje, rozchodníky, magnólie, veľmi veľa tují, na kmienku, aj klasické. Ďalšie tu je, ďalšie brezy, vavrínovce, ovocné kríky. A pokračujeme ďalej. Prišlo nám ďalej dráč, bresy, cikásy, vavrínovce, ilexy. Ďalej tu máme ďalší dráč, berbery, z levandule nám prišli, javory veľké, obrovské. Ďalej tu máme červienka na kmienku, okrasné trávy, pavlovia a ešte tu máme aj takéto obrovské vavrínovce, takéto krásne. Tu je a toto bude hit, vonkajšia paprať. Všetko bude v predaji od útorka, dá sa už aj dneska kúpiť, ale reálne bude všetko vyložené v útorok. Takže 16. september 2025. Všetci ste srdečne vítaní.